kopal studenku, ak to bolo? Ukáž mi tú špirálu najprv. Veď som vravel, že kopal studenku. Kopala studenku, pozerala do nej. Kopala studenku, pozerala do nej. A už ďalej neviem ani piču. Dobre ľudia, vás vítam u ďalšieho videa. Dneska ideme zase naspäť do toho posledného sklepa, čo viete, že tam sú pavúci, mačky, hovná, sračky, mačky, kačky, pičoviny a všetko možné. No a v dnešnom videu sa tam teda vrátime a budeme tam robiť také divné veci. Od nejakých pestíček, od nejakých hovnák a všetko možné. No ale proste dopozerajte video, pretože tento kanál je stvorený z totálnych hovien. Takže dajte odber, like, zdieľajte toto video mamke, babke, šlapke. Ak sa ma kurva bude takto pýtať, prečo šlapke, tak More takéto skurvené bagán, že som si kúpil úplne na piču. však sa pozri do zrkadla, ty skurvený Budeme si úplne, nie každý má ten happy day. Áno, toho som tu ja. Akože keby to pošlete nejakej bedy, tak by som sa nehneval. Viete, ja som taký sexo, že sa pozrite na mňa, no nie. Ale robím si piču, ideme na toto video. Cloudboy, priletel na vnútrobok, super post, prerad. Dobrý deň, dámy a pánové, dneska som tady nejaký tarík s ESP. ESP sem po do piči. Ako sa dneska máte, páne? Veľmi dobré. Dobrý, a povedz, dobrý deň, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. A je tu s nami kto? Petko. Pane Bože, a prečo je to tak na hovno? Lebo je tu málo svetla. Treba zasvietiť, halo? Hey Siri, turn light. Tak to zasvietíš. Dobrý deň, dámy a pánové. Tak ešte raz. Nejak? Dobrý deň, dámy a pánové. Dobrý večer, dámy a pánové. A dneska čo? Dneska čo ideme? Dneska si ideme urobiť cosplay na Demon Slayer movie. Ukáž, jak? A ticho tu! A ticho tu bude! More, ale svieti to riadne. Poďme napodobniť zvuky Clash Royale. Prvý je Goblin Machine, poďte na to. Každý ide. Goblin Machine! Ty? Neviem, kámo. Goblin Machine! Dobre, a teraz ideme. Golden Knight! Golden Knight! Dá, urobíme Protect the Air! Protect the Air! Kedy to už skončí, pane Bože? Mačka, pozri, to je Jerry. Jerry X. Dobrý deň, dámy a pánové. A vítame vás opäť u ďalšieho videa. Tentokrát z first person. Už je späť, kámo. Ukáž to, ukáž. Ukáž to. Bro, nedali mu script na movement, kámo. Animáciu mu nedali. A kde je kocúr? On minule vyšiel stáť auto, kámo. Stadiaľ to. On vyšiel stáť auto, z tejto steny vyšiel, kámo. Nie, stadiaľ to vyšiel, stadiaľ to. Generácia Minecraftu. Aha, to tak má drtič. Môžete urobiť plynové predstavenie. Áno, plynové predstavenie, prosíme. Ale ak sa nám to tu na trasie, nemyslíte? Aha, ale pozeraj. Aha. Plyn ide. Aha, plyn. Oh! Plyn. Ty si odmerný nikra, alebo odmerná banka? Ja som Walter. Koľko máš ešte? On je Walter Fight. Jaký cinkac. Že koľko máš ešte plynu? Walter White. Asi veľa. Ešte tam mám jednu. Aha. He's back! Pribudla mi nová vec do dielne za od minulého videa. Daj, prosím vás, Bubo. Prosím vás, Bubo. Daj šaša. Šaša, bro. Na kráľovej holi stojí koko. To čo je? Neviem, 50. Mixážny pult? Kámo, on normálne Aterno... Že 5000 či On kúpil Aterno server. Urob šaša. Urob ešte raz. Na čo? Na dick cock. Jak? Dick cock. Ale on fakt kúpil Aterno server, koľko ťa stál? 31,5 V. Pán mama, ja bol. Ja si rád. What? What? Takto funguje fuse. Pozerajte. Keď je moc veľký prúd, tak sa stane toto. Hasičak bedo.
A jak si sa cítil? Dobre. To je... Palivo. To je moje. Palivo. Palivo. Zlotín je v papa. Žolík. Dobre, ukáž nám nejaký skratovač, alebo ty mi ukáž dať. Ukážem ti čo. Hej, ukáž, počkaj. Jak sa Peťo Počkaj, musím urobiť, jak sa dofetoval Peťo. A ešte daj Eliáš. Jak sa dofetoval Eliáš. Mačka! Oj! Ona to líbila. Takže vrtačka. Dobre, ok. Dobre guys, je čas urobiť nejaký nový pokus. Nie je to tak, Eliáš? Áno, ale lepšie by bolo, keby bolo vidno, lebo trošku robí, keď je noc. Ale čierny sú negri. Čo také? Mám ukázať. Pavel supply bolo... Šašek. Jak? Kámo, čo ti dáva? To je inde. A tento čo tu robí? Ten sa normálne spovedá? Mačka, čo tu robíš? Euči! Dobre, ideme preťažiť boost konverter. What are you doing, bro? Nigga! Kámo, ja mám nápad, hlupáci. Spirit box? Spirito Santie. Čo je toto reálne? Je to reálne. Ideme komunikovať. Kámo, som nevedel, že ty máš poltergeistom. mikrovlnku v svojej chemickej učebne. Kámo, fakt, daj tam mikrovlnku. Daj tam Miroš Bírka. Dobre. Fnir. Bielý kvet. VT radar. Kámo, prečo starý zapol radar? Zapneme generátor. Zahraj tam Megalovaniu. Nevie zaznamenať také vysoké hodnoty. Kámo, už to tam bol Lukáš. Bližšie tak to urobí, vidíš, ten efekt. Aký? No ten, čo si akože tak blízko. Brajo fazmofóbii, ukáž. Kámo, veď on tam jaké grafy robí, kámo. To je jaké... Kámo! Veď ja mám dinosauru kožu. Pozerám. Však to je jak v premiéri. O, kámo! Čo ti dáva? Guys, to tam potom musím ukázať. Čo ti dáva? No máme Premiere Pro. No toto je skôr Premiere Pro, čum, kámo. What the fuck? Uro pozdrav pre amatérku. Ahoj. Do toho poučiam. Robíš si od neho. Jonkler. Hej, dačo za tebou, Eliáš. Yo guys, máme tu outro s týmto tunak frajerom, že je to tak, halo, môžete dať na úst? Nie. Dobre. To bolo dobre, to bola celkom ňamka, je to tak? Môžem aj ja vyskúšať? Hej, daj si troška. Dobre to je však. Very much. Kámo, už to začína smrdiť, kámo. Už mi z toho začína byť na piču. Počkaj, ale musíš tam dať tú ruku. Neprosím. Veď ale hore to musíš viac dať tak. Neprosím. Čo mám je? Neprosím. Ale tam nemôžem dať, to je blur, kámo. Nie. Počkaj, ešte musíme dať nejakú pesničku na záver. Na kráľové holy. Ja neviem, môžeme dať. Na kráľové holy stojí kartele. Čo? Koľko hodín? Čiže neporušujem nočný kľud. 9. Na kráľové holy stojí... Hola, hej, pusu Peťovi day a... S Bohom, dobre, ešte na záver musíme dať, vieš, akú hudbu? Ja aj toto. Susedovie Mara, nerada sa češe. Hej, sokoly. Tak poďme Pajdovú klasiku. Hej, prečo ja? Hej, Macenko. Ja to neviem. Kto to spieva každý deň? Neviem. A vy to neviete. A vy to neviete? Živio! Dobre, ale tak
tak outro musí zakončiť tentokrát tento tu na kár. Takže ďakujeme za slednutie dnešného videa, dnešných experimentov. Ďakujeme tu na pánovi S-Film, teda... What the fuck was that, kam? Hola hej, pušu mu daj. Kámo, on dostáva bakšo dole. Pozdrav mi dej. Furt jsem to já jako před lety, furt nálejvám, furt gin a sprite, furt pálím weed, pak odlítám v té Cosmic Flow. Všichni jedou fles, každej tej boj, pak se pémony na cígo, přetvářet se umí to.